Tak vám prajem príjemné popoludnie, dobrý deň. Teším sa, že sa vidíme na druhom workshope, ktorý pre vás pripravili dve organizácie, Biznis Košice a Centrum podpory cudzincov v Košiciach. A veľmi sa teším, že v spolupráci s Migračným úradom, alebo teda s zástupkyňou z Migračného úradu, vám vieme poskytnúť aj informácie ohľadom pobytovej legislatívy, platnej, aktuálnej na Slovensku, pretože tým, že sa veci menia a vyvíjajú v čase, tak aj o tom je dobré vedieť a informovať sa. Chcem vás len upozorniť na to, že celý tento workshop je streamovaný naživo a po ukončení streamu bude možné si to pozrieť z archívu, čiže spätne sa budete môcť vrátiť k tomu, čo tu dnes odoznieje. Ak by ste mali problém so slovenským jazykom, pretože celý workshop bude v slovenčine, tak sa kľudne prihláste alebo si zapíšte, preložíme potrebné veci, ktoré vám potrebujeme dovysvetliť v ukrajinskom jazyku. Celý workshop je rozdelený do 3 častí. Prvá časť je teda prednášková, druhá časť bude priestor na otázky, kde vy sa budete môcť priamo pýtať na témy, ktoré vás zaujímujú počas prezentácie. A tretia bude už individuálna konzultácia, čiže budete môcť individuálne s našimi hostiami sa pýtať na to, čo vás trápi, čo vás zaujíma a s čím máte konkrétne individuálny problém. Stream beží len počas prezentácie. Otázky už potom strihneme, aby teda sme mali aj trošku súkromia a aby sme to vedeli zvládnuť. To, že hovorím do mikrofónu, nie je len tak a nie je len taká moja pasia, aj keď ja mám mikrofón rada, tak je to preto, aby to bolo počuť aj cez stream, aj cez obrazovku. Čiže vás poprosím, keď budete mať otázky, tak počkajte si na mikrofón a budeme rozprávať priamo do mikrofónu, aby to bolo na zázname. A teraz ja sa už teda veľmi teším, že z ďalekej Bratislavy alebo z Trenčína prišla pani Nikol Šefránková z Centra služieb cudzincom v rámci Migračného úradu. Je to hlavný štátny radca, ja verím, že bude zodpovedať alebo bude vedieť zodpovedať na otázky, ktoré budete mať. A tak ako aj na prvom workshope, máme tu aj svojho garanta, stáleho pána Dohoviča, ktorý doplní prípadné otázky, alebo možno zo svojej praxe povie to, akú má on skúsenosť na to, čo sa budete pýtať. Ďakujem veľmi pekne, teda odovzdávam slovo Nikol a veľmi sa teším na prezentáciu. Ďakujem pekne, Adriana, za slovo a ďakujeme aj vlastne Centru podpory cudzincov a taktiež Biznis Košice za túto príležitosť sa aj predstaviť. Tak teda, ako aj Adriana už povedala, moje meno je Nikol Šefránková a som teda metodička odboru služieb cudzincov, ktoré vlastne prevádzkuje Centrum služieb cudzincom, ktoré by som možno najskôr rada predstavila. A teda tieto centra služieb cudzincov fungujú od koncu roku 2024 a vlastne vznikli pri oddeleniach cudzineckej polície v Bratislave, v Žiline a v Košiciach. A teda tieto centra poskytujú vlastne služby prvého kontaktu, kde viete získať také úvodné informácie alebo prípadne usmernenia. Taktiež sa primárne aj, teda s čím sa najviac stretávame, sú tie pobytové služby, čo znamená teda, že pokiaľ potrebujete nejaké usmernenie ohľadom možno vašej pobytovej situácie alebo máte otázky ohľadom pobytov, národných víz, vieme vám s týmto poradiť a pomôcť, taktiež vieme komunikovať aj so zastupiteľskými úradmi. Dobre, to asi len ja trošičku mám problém s mikrofónom, ja ich mám trošičku menej rada ako Adriana. A taktiež vieme poskytovať aj služby ohľadom spoločenskej a pracovnej integrácie, čo znamená, že vieme vám aj vysvetliť proces zamestnávania cudzincov, prípadne aj ohľadom živnosti sa viete prísť poradiť a viete u nás získať taktiež aj informácie ohľadom ubytovaní, prípadne aj zlúčení rodiny. Našou cieľovou kategóriou momentálne, tým, že sme vlastne financovaní z plánu obnovy a odolnosti, tak našou cieľovou kategóriou momentálne sú primárne teda zahraniční študenti vysokých škôl, taktiež vysoko kvalifikovaní cudzinci, to znamená, že cudzinci, ktorí majú už vysokoškolské vzdelanie aspoň 1. stupňa, taktiež občania Slovenskej republiky, ktorí sa navracajú zo zahraničia, prípadne cudzinci, ktorí majú osvedčenie Slováka žijúceho v zahraničí, alebo prípadne rodinný príslušník jednej z týchto skupín. Dobre, čo sa týka dnešného workshopu, tak primárne sa budeme venovať dočasnému útočiku, potom následne niektorým druhom prechodného pobytu a následne si vysvetlíme aj teda trvalý pobyt.
tým, že tá pobytová agenda je veľmi rozsiahla a máme veľmi málo času, tak sú niektoré veci, ktoré by som povedala, že len tak prebehneme, ale aby som povedala, že také svedomie čisté, tak som vlastne vytlačila aj tú prezentáciu, že aj napriek tomu, že možno niektoré veci dopodrobna nevysvetlíme, tak aspoň aby ste mali tú prezentáciu, aby ste sa vedeli prípadne k niektorým tým veciam vrátiť, ktoré by sme možno tu až tak dopodrobna neprešli. Tak začali by sme najskôr teda tým dočasným útočiskom. Ako asi už viete, tak čo sa týka dočasného útočiska, tak oni si primárne môžu požiadať občania, taktiež cudzinci, ktorí mali udelenú medzinárodnú ochranu na Ukrajine pred 24. februárom 2022, alebo ak mali udelený trvalý pobyt. Prípadne taktiež rodinní príslušníci občana Ukrajiny alebo osoby s udelenou medzinárodnou ochranou. Čo sa týka registrácie dočasného útočiska, tak tam nie je potrebné nejaké špecifické doklady. Tam je dôležité len preukázať, že teda ten občan Ukrajiny je občan Ukrajiny. Primárne teda je potrebný buď cestovný pás, prípadne rodný list, vodický preukaz alebo akýkoľvek doklad, ktorý preukazuje tú totožnosť občana Ukrajiny. A taktiež je potrebné vypísať aj také vyhlásenie cudzinca, ktoré viete dostať vlastne na oddelení cudzineckej polície, keď si registrujete pobyt. Výhody vlastne toho dočasného útočiska sú v tom, že pri tom dočasnom útočisku ten pobyt je registrovaný ihneď. To znamená, že tam vôbec neprebieha nejaký proces schvaľovania alebo udeľovania toho pobytu. Ten cudzinec nečaká a vie ho získať ihneď. Taktiež, čo je veľmi dôležité pri dočasnom útočisku, je aj skutočnosť, že to dočasné útočisko nie je viazané na žiaden konkrétny účel. A to znamená, že vlastne osoba, ktorá má udelené dočasné útočisko, tak môže študovať, môže byť zamestnaná bez akýchkoľvek vlastne reštrikcií a taktiež môže podnikať a môže robiť ako keby všetky tieto činnosti, povedzme, že môže aj kombinovať a nemôže sa stať, že napríklad ako povedzme, že pri prechodnom pobyte na účel zamestnania, keď cudzinec stratí prácu, tak mu zanikne účel pobytu a tým pádom vlastne môže mu cudzinecká polícia začať rušiť pobyt. Toto pri dočasnom útočisku neplatí. Taktiež, čo je možno veľmi veľkou výhodou, je aj skutočnosť, že osoby s udeleným dočasným útočiskom majú nárok na zdravotnú starostlivosť za rovnakých podmienok ako občania Ukrajiny s výnimkou len kúpeľnej liečby. A taktiež za určitých podmienok majú nárok aj na príspevok na ubytovanie. Dočasné útočisko momentálne má platnosť do marca 2027. To, či sa bude alebo nebude predĺžovať, to ešte momentálne nikto nevie, lebo to dočasné útočisko sa vlastne predĺžuje na európskej úrovni, čiže to budeme vidieť asi až začiatkom roka 2027, že čo ďalej potom. Od 15. decembra 2024 bola vlastne prijatá nová novela zákona o pobyte cudzincov, ktorá ustanovuje, že to papierové dočasné útočisko, ktoré osoba vie získať, tak má platnosť iba 90 dní a počas týchto 90 dní je potrebné si požiadať o doklad o pobyte. Tuto by som možno rada uviedla, že toto platí iba pre osoby, ktorým bolo udelené dočasné útočisko po tom 15. decembri roku 2024. Platnosť dokladu o pobyte je momentálne 3 roky, taktiež vie byť kratšia, lebo záleží vlastne od platnosti dočasného útočiska. Čo sa týka dokladu o pobyte, tam je potrebné len predložiť žiadosť o vydanie dokladu o pobyte a zaplatiť správny poplatok za dodanie dokladu o pobyte v rámci Slovenskej republiky, to je buď teda 10 eur alebo 39. Zároveň o doklad o pobyte si viete požiadať zároveň aj s registráciou dočasného útočiska. Od 2. januára bolo otvorené nové pracovisko cudzineckej polície Michalovce v Snine, ktoré vlastne vybavuje každý jeden deň dočasné útočisko a udeľuje dočasné útočisko cudzincom, ktorí majú rezervovaný termín. A tým pádom sa vlastne aj upravil ten režim poskytovania dočasného útočiska na ostatných cudzineckých políciách. Tým pádom, že vlastne v Snine sa poskytuje každý deň,
tak na ostatných oddeleniach cudzineckej polície sa už poskytuje iba vo štvrtok medzi 7:30 až 15:30 s výnimkou oddelenia cudzineckej polície v Žiline, kde sa udeľuje taktiež aj v útorok. Teraz by sme teda prešli k prechodnému pobytu. A ako som už aj povedala pred pár minútami, tak ten prechodný pobyt je vždy viazaný na určitý účel, ktorý cudzinec musí vykonávať na území Slovenskej republiky. A taktiež prechodný pobyt má platnosť iba na určitý čas a vlastne tomu cudzincovi dáva právo sa zdržiavať, vycestovať a opätovne vstúpiť na územie Slovenskej republiky počas platnosti tohto pobytu. A čo je akož veľmi dôležité, čo by som rada zdôraznila, je, že cudzinec, ktorý má udelený prechodný pobyt na určitý čas, tak má povinnosť sa zdržiavať na území Slovenskej republiky viac ako polovicu času udeleného tohto prechodného pobytu v kalendárnom roku. Čo sa týka podania žiadosti na udelenie prechodného pobytu, tak tá sa môže buď podať na zastupiteľskom úrade, ktorý je akreditovaný pre štát občianstva alebo teda bydliska. To bydlisko je veľmi taký zvláštny pojem, ale v podstate to znamená štát, v ktorom má cudzinec registrovaný pobyt. Za určitých okolností vie cudzinec podať žiadosť aj na oddelenie cudzineckej polície priamo na Slovensku, a to v prípade, že sa tu zdržiava oprávnenie. To znamená, že buď má platný pobyt v Slovenskej republike alebo v inom členskom štáte Európskej únie, buď sa tu zdržiava na základe bezvízového styku, má udeľovaný tolerovaný pobyt alebo dočasné útočisko, alebo teda má udelené národné vízum. Čo by som veľmi rada zdôraznila, je, že cudzinec, ktorý má udelené schengenské vízum, teda vízum typu C, tak nemôže podať žiadosť o udelenie pobytu na Slovensku, lebo je to proste zakázané. Zákon to nedovoluje. A taktiež myslím, že je to od júla minulého roka, nie je možné podať žiadosť o prechodný pobyt na účel podnikania na území Slovenskej republiky a je to možné iba na zastupiteľskom úrade v krajine pôvodu. Zároveň platí, že zastupiteľské úrady pri prechodnom pobyte na účel podnikania majú svoje tzv. Kvóty žiadosti, ktoré môžu v priebehu roka prijať. Myslím, že najviac ich má generálny konzulát na Ukrajine a potom myslím, že ďalší je zastupiteľský úrad v Srbsku. Tých účelov prechodného pobytu je veľmi veľa, ale my sa dnes zameriame primárne na prechodný pobyt na účel podnikania, štúdium, zamestnanie, modrú kartu a zlúčenie rodiny. A začali by sme teda tým prechodným pobytom na účel podnikania. Aha, tak nezačali. Neskôr si povieme, aké sú potrebné doklady k žiadosti o prechodný pobyt. Takými tými univerzálnymi dokladmi k žiadosti o prechodný pobyt sú teda samozrejme formulár žiadosti, platný cestovný doklad, doklad preukazujúci účel pobytu, potom taktiež je potrebné preukázať bezúhonnosť, ubytovanie a samozrejme zaplatiť správne poplatky za podanie žiadosti, ktoré sa líšia v závislosti od účelu. Robím ja niekde chybu, či? Aha, dobre. Som sa zlakla, že ja. A taktiež ešte teda správny poplatok za vydanie dokladu o pobyte. Čo je dôležité vedieť, je, že pri doklade preukazujúci bezúhonnosť, doklad preukazujúci ubytovanie a doklad preukazujúci finančné zabezpečenie je skutočnosť, že tieto doklady nesmú byť staršie ako 90 dní. Čo sa týka preukazujúci účel pobytu, ten môže byť starší ako 90 dní a vychádza to priamo aj zo zákona o pobyte cudzincov. Je to paragraf 32 odsek 5, ak sa nemýlim. Čo sa týka finančného zabezpečenia, toto je taká novinka taktiež od júla 2025, že finančné zabezpečenie sa už a priori nepreukazuje. Tu existuje len výnimka, že je potrebné finančné zabezpečenie pobytu a finančné zabezpečenie podnikateľskej činnosti preukázať iba pri prechodnom pobyte na účel podnikania. Ale pri ostatných, napríklad pri štúdiu, pri zamestnaní, pri zlúčení rodiny, už toto nie je potrebné. Taktiež, čo je ešte možno dôležité dodať, je, že
Všetky doklady, ktoré cudzinec predkladá na oddelení cudzineckej polície, tak musia byť v slovenskom jazyku. Čo znamená, že pokiaľ nejaký doklad nie je v slovenskom jazyku, je potrebné ho preložiť úradným prekladateľom, ktorý je zapísaný v zozname prekladateľov, ktorý vedie Ministerstvo spravodlivosti Slovenskej republiky. Prípadne sa ešte vie akceptovať aj český, ale taktiež iba za predpokladu, že ten prekladateľ, ktorý to preložil, je zapísaný vlastne v zozname prekladateľov Ministerstva spravodlivosti Česka. Taktiež, ak ide o nejaký verejný dokument, napríklad sa to primárne stáva pri výpisoch z registra trestov, prípadne niekedy aj pri matričných dokladoch, ktoré sú to verejnými listinami, ktoré boli vydané v inom štáte, tak je potrebné, aby tieto doklady boli použitie na Slovensku. To znamená, že buď musia prejsť konzulárnou superlegalizáciou, alebo musia byť apostilované. Ak si správne pamätám, tak primárne by ste tu mali byť všetci z Ukrajiny a pri dokladoch z Ukrajiny tak je potrebný iba apostil, čo asi teda viete, ale pre istotu som to len chcela dodať. A čo sa týka ešte podpisov na nájomných zmluvách, na plnomocenstvách alebo taktiež aj na čestných vyhláseniach, tak tie musia byť úradne overené buď u notára alebo na matrike. Prípadne, tuto je taktiež výnimka, že nie je potrebné tieto podpisy overovať v prípade, že tieto dokumenty sú podpísané priamo na oddelení cudzineckej polície, kde ich pracovník cudzineckej polície vie priamo overiť. Tuto si povieme trošičku viac o niektorých dokladoch bližšie. Ako som už povedala, doklad preukazujúci účel pobytu môže byť starší ako 90 dní. Čo sa týka dokladu o bezúhonnosti, je potrebné predložiť výpis registra zo štátu, ktorého žiadateľom štátnym príslušníkom a taktiež zo štátov, v ktorých sa v posledných 3 rokoch zdržiaval viac ako 90 dní počas 6 po sebe nasledujúcich mesiacov. Čo je dôležité, je, že musí byť platný na celom území štátu. Čo sa týka výpisu z registra trestov z iných európskych štátov, tieto sa nepredkladajú, pretože cudzinecká polícia si ich vie sama vyžiadať. Niekedy sa vám môže stať, že ak ste bývali v nejakom inom štáte, nepredložili ste ten výpis z registra trestov, že ho cudzinecká polícia od vás vyžaduje. Toto nie je žiadna svojvôľa cudzineckej polície. Oni si ho vyžadujú od vás vtedy, pokiaľ ten iný členský štát im tie informácie neposkytne. Z mojej takej skúsenosti a taktiež zo skúseností mojich kolegov sa toto stáva primárne pri výpisoch z registra trestov buď z Maďarska alebo teda z Nemecka. A ako som už teda povedala, musí byť buď apostilovaný alebo superlegalizovaný. Tuto je výnimka pri výpisoch z registra trestov z Česka, z Francúzska a z Rakúska. A taktiež z USA. Pokiaľ je teda ten výpis registra trestov, ten celonárodný FBI, tak vtedy nie je potrebné ho taktiež vôbec apostilovať. Čo sa týka dokladu o zabezpečení ubytovania, stretávame sa s rôznymi podobami týchto dokladov, avšak cudzinecká polícia akceptuje iba 4 druhy dokladov o ubytovaní. To môže byť teda buď úradne čestné vyhlásenie o vlastníctve nehnuteľnosti v prípade, že cudzinec vlastní nehnuteľnosť, úradne overená nájomná zmluva, kde je potrebné, aby všetky vlastne podpisy aj nájomcov, aj prenajímateľa boli úradne overené, alebo to môže byť čestné vyhlásenie o poskytnutí ubytovania, kedy vlastne majiteľ podpíše a úradne overí teda svoj podpis, kde on vlastne uvedie, že poskytne cudzincovi ubytovanie. Alebo to môže byť potvrdenie buď z nejakej ubytovne, alebo z hotela, alebo z internátu o poskytnutí ubytovania. Tuto by som sa možno ešte zastavila pri takej jednej veci, čo mi napadla, že častokrát si majitelia myslia, že ak cudzincovi poskytnú toto čestné vyhlásenie, takže že ten cudzinec má ako keby, by som povedala, že vyššie práva nad rámec možno občianskeho zákonníka alebo zákona o krátkodobom nájme bytu, ktorými sa spravuje nájomná zmluva a boja sa toto čestné vyhlásenie cudzincovi poskytnúť. Ale toto nie je pravda. Toto je len také potvrdenie o tom, že tam v podstate cudzinec býva. Čiže ak sa s tým náhodou stretnete,
tak kľudne mu to môžete skúsiť vysvetliť, že vám to nedáva žiadne nadpráva. To je len fakt o tom potvrdení, že vy tam bývate a to neznamená, že ten majiteľ to napríklad nevie aj oznámiť, že pokiaľ už tam nebývate, alebo takže častokrát sa to deje, čiže ak by ste sa s týmto náhodou stretli, tak len aby ste to vedeli možno tomu majiteľovi vysvetliť. Čo sa týka ešte dokladu o ubytovaní, tak pokiaľ ide o študenta denného štúdia vysokej školy, ktorý si žiada o prechodný pobyt na účel štúdia, tak nie je potrebné tento doklad predkladať. Ak ho však cudzinec nepredloží, tak bude mať nahlásenú adresu na obci a nebude mať presnú adresu. Čo teda je teda potom na uvážení toho študenta, že či tú presnú adresu tam chce mať alebo nie. Jediná taká výnimka, že kedy musí ten študent poskytnúť ten doklad o ubytovanie v prípade, ak je garantom pobytu nejakého svojho rodinného príslušníka, buď manželky alebo dieťaťa, lebo oni musia bývať na rovnakej adrese a v tom prípade je potrebné, aby ten doklad o ubytovaní predložil. A správny poplatok za podanie žiadosti, to sme si povedali, že v závislosti od účelu pobytu. A čo sa týka správneho poplatku za vydanie dokladu o pobyte, to je teda buď 10 eur, vtedy je doručená do 30 dní, alebo 39, vtedy je doručený doklad do 2 pracovných dní. V prípade, lebo od decembra 24, ak sa nemýlim, je možné podať žiadosť o vydanie dokladu už aj elektronicky, tak v tom prípade sa tá cena vlastne znižuje na polovicu, teda 5 a 19,50. Dobre, prešli by sme teda na prechodný pobyt na účel podnikania. Ako som už povedala, tak žiadosť o udelenie prechodného pobytu na účel podnikania nie je možné podať priamo na Slovensku a to platí aj o osobách, ktoré majú udelené dočasné útočisko a chceli by si podať žiadosť o prechodný pobyt na účel podnikania. Nie je to možné na Slovensku, je to potrebné iba na zastupiteľských úradoch na Ukrajine. Žiadateľom môže byť teda buď živnostník na základe teda založenej živnosti alebo konateľ obchodnej spoločnosti. Tuto by som možno taktiež rada uviedla, že pokiaľ ste aj živnostníkom a že otvoríte si tú živnosť a žiadate si o prechodný pobyt na účel podnikania, tak vy nemôžete podnikať, až dokým vám nie je udelený ten prechodný pobyt na účel podnikania, lebo častokrát si cudzinci, teda som sa s tým aspoň stretla z mojej skúsenosti, myslia, že keď ju už majú založenú a následne podajú tú žiadosť, tak už môžu začať podnikať, ale oni ešte podnikať nemôžu. Že tá živnosť sa v podstate ako keby aktivuje, alebo ako to povedať v úvodzovkách, až po udelení toho prechodného pobytu na podnikanie. Takže na toto len dávať pozor. Platnosť prechodného pobytu na účel podnikania je 3 roky a teda dokladom preukazujúcim účel pobytu je podnikateľský zámer, taktiež spolu s dokladmi, ktoré preukazujú realizovateľnosť a udržateľnosť podnikateľskej činnosti alebo podnikateľský zámer na realizáciu inovatívneho projektu. Toto je taktiež taká novinka od, myslím, že júla 2025, kedy vlastne je potrebné tento podnikateľský zámer predkladať, ktorý sa následne posiela na posúdenie Ministerstvu hospodárstva, ktoré má posúdiť, že či ten podnikateľský zámer je vlastne ako keby má prínos pre hospodárstvo Slovenskej republiky a Ministerstvo hospodárstva by malo zaslať vyjadrenie cudzineckej polícii do 60 dní od obdržania tohto podnikateľského zámeru a zároveň platí, že cudzinecká polícia je ako keby tým rozhodnutím viazaná, čo znamená, že ak Ministerstvo hospodárstva neudelí súhlas, tak cudzinecká polícia nemôže prechodný pobyt na účel podnikania. Ako som už aj vravela, tak pri prechodnom pobyte na účel podnikania je potrebné preukázať finančné zabezpečenie pobytu, čo sa preukazuje potvrdením o zostatku na účte vo výške 12-násobku životného minima, čo je teraz 3400 eur približne. A taktiež je potrebné preukázať aj finančné zabezpečenie podnikateľskej činnosti, čo sa taktiež preukazuje potvrdením o zostatku na účte, čo je pri živnostníkovi je to 20-násobok životného minima a pri konateľovi obchodnej spoločnosti je to 100-násobok. Tu by som možno rada dodala, že tie účty musia byť rozdielne a ten účet, ktorý má preukazovať finančné zabezpečenie podnikateľskej činnosti, by mal byť
zriadený na podnikateľské účely. Taktiež pri prechodnom pobyte na účel podnikania sa platí správny poplatok 330 eur za podanie žiadosti. Čo sa týka prechodného pobytu na účel štúdia, tak oni si môžu požiadať buď teda študenti denného vysokoškolského štúdia, alebo taktiež účastníci jazykovej a odbornej prípravy, ktorú organizuje a uskutočňuje vysoká škola. A tuto by som rada zdôraznila, lebo taktiež sme sa stretli už aj so situáciou, kedy tá jazyková škola možno bola organizovaná vysokou školou, ale nebola uskutočňovaná priamo na vysokej škole. Vtedy sa to úplne, by som povedala, že neakceptuje. Čiže na toto si treba dávať pozor. Prechodný pobyt na účel štúdia sa udeľuje na predpokladaný čas štúdia, najviac však na 6 rokov. A dokladom preukazujúci účel pobytu je v tomto prípade potvrdenie z univerzity o prijatí na štúdium, čo znamená, že to bude rozhodnutie štatutárneho alebo dekana a musí byť toto rozhodnutie opatrené pečetkou s logou vzdelávacej inštitúcie. Alebo v prípade, toto sa primárne vzťahuje na štipendistov, tak je to potvrdenie vlastne o poberaní štipendia napríklad. Ja sa najčastejšie stretávam väčšinou o potvrdení o udelení štipendia pri Národnom štipendijnom programe. Čo sa týka správneho poplatku za podanie žiadosti, tak študenti primárne za žiadosť neplatia. Ak však ju podávajú na zastupiteľskom úrade, vtedy je vlastne poplatok 30 eur podľa zákona o správnych poplatkoch. Čo sa týka ešte študentov, tak tam je taký špecifický typ pobytu, by som to. V prípade, že študent úspešne absolvuje vysokoškolské štúdium na Slovensku, tak má možnosť, pokiaľ ešte teda nemá nájdené zamestnanie, alebo teda nevie, či chce začať podnikať, alebo byť zamestnaný, tak si môže požiadať o obnovenie prechodného pobytu na účel štúdia na 9 mesiacov, ktoré je vlastne za účelom buď hľadania práce, alebo teda založenie podnikania. Ako som povedala, platnosť tohto prechodného pobytu je 9 mesiacov a dokladom preukazujúci účel pobytu v tomto prípade je buď teda úradne overená kópia vysokoškolského diplomu alebo potvrdenie o ukončení štúdia z vysokej školy. A v tomto prípade už študent musí doklad o ubytovaní predložiť, nakoľko už nie je študentom denného štúdia. Taktiež som zabudla spomenúť, že čo sa týka účastníkov jazykovej prípravy, tak oni ten doklad doklad o ubytovaní predkladať musia. Tým, že opäť nejde o študentov denného štúdia na vysokej škole, tak ho musia predkladať. Dobre. Prešli by sme na prechodný pobyt na účel zamestnania. V tomto prípade žiadateľom je teda zamestnanec. Taktiež sa udeľuje na predpokladaný čas zamestnania, najviac však na 5 rokov. Z mojej skúsenosti sa absolventom Slovenskej vysokej školy udeľuje prechodný pobyt na zamestnanie priamo na 5 rokov, i keď nie je to pravidlo. V tomto prípade dokladom preukazujúci účel pobytu pri absolventoch Slovenskej vysokej školy je to teda kópia vysokoškolského diplomu a také potvrdenie zamestnávateľa, že bude zamestnávať absolventa Slovenskej vysokej školy. V prípade, že by ste takéto potvrdenie potrebovali, kľudne sa na nás môžete obrátiť, vieme vám ho obratom poslať. Čo sa týka situácie, keď o prechodný pobyt na účel zamestnania žiada osoba, ktorá nie je absolventom Slovenskej vysokej školy, tak ono je to trošičku, by som povedala, že zvláštne, lebo zvláštne v tom, že oni ten účel pobytu nemusia preukazovať, lebo tam sa robí takzvaný, by som to nazvala, že test trhu práce, kedy vlastne zamestnávateľ musí najskôr nahlásiť voľné pracovné miesto úradu práce, kde musí byť toto voľné pracovné miesto nahlásené aspoň 20 pracovných dní a následne zamestnávateľ žiada úrad práce o súhlas s obsadením voľného pracovného miesta cudzinca.
Toto sa vlastne volá test trhu práce, pretože počas tých 20 pracovných dní úrad práce skúma, že či nemá náhodou nejakého vhodného kandidáta zo Slovenskej republiky a v prípade, že nemá, tak v tom prípade on udelí ten súhlas. A ako náhle vlastne úrad práce udelí tento súhlas, tak to je ako keby ten doklad preukazujúci účel pobytu. Podľa zákona ho cudzinec priamo nemusí predkladať, pretože úrad práce tento súhlas posiela priamo zamestnávateľovi a taktiež aj cudzineckej polícii. My by sme však odporúčali v prípade cudzinca, ktorý si ide žiadať o prechodný pobyt na účel zamestnania, aby ho vlastne mal so sebou aj pri podávaní žiadosti, lebo niekedy sa stáva, že to napríklad cudzinecká polícia nevie rýchlo nájsť, alebo proste nejaká miskomunikácia, tak aby to ten cudzinec pre istotu mal so sebou. A čo sa týka ešte teda toho testu trhu práce, ako som povedala, za bežných okolností sa nahlasuje voľné pracovné miesto aspoň na tých 20 pracovných dní. Sú však z toho nejaké výnimky. Jednou z výnimkov sú napríklad vysokoškolskí učitelia alebo výskumní pracovníci, kedy vlastne úrad práce vydáva toto potvrdenie bez testu trhu práce a tým pádom stačí, keď zamestnávateľ toto pracovné miesto nahlasí v deň podávania žiadosti o vydanie súhlasu s voľným obsadením pracovného miesta. Čo sa týka napríklad absolventov Slovenskej vysokej školy, tak nielen vysokej školy, ale teda aj strednej školy, tam sa vôbec nerobí test trhu práce a vlastne títo absolventi môžu byť zamestnávaní hneď. A tým pádom tam je potrebná len nahláška. A sú ešte aj prípady, kedy nahlášku vôbec netreba riešiť. To je v prípade, že ide o odídenca, ktorý má udelené dočasné útočisko aspoň 6 mesiacov, alebo v prípade cudzinca, ktorý má udelené národné vízum v záujme Slovenskej republiky a bude pracovať na tom istom pracovnom mieste. A v tomto prípade nie je potrebné nahlasovať to voľné pracovné miesto, ale je potrebné požiadať úrad práce o súhlas s vydaním teda tohto potvrdenia. Lebo taktiež som sa stretla so situáciou, že kedy si odídenci mysleli, že oni ten súhlas úradu práce nepotrebujú. Oni ho potrebujú, ale netreba nahlasovať to voľné pracovné miesto, lebo to má vlastne ako keby väčšinou 2 kroky. Čiže pri odídencoch stačí len ten druhý krok. Ešte by som rada spomenula veľmi rýchlo modrú kartu, ktorá je taktiež prechodným pobytom na účel vysoko kvalifikovaného zamestnania. Je pravda, že v podmienkach Slovenskej republiky ona veľmi dlho využívaná nebola kvôli tomu, že boli veľmi prísne pravidlá jej získania, ale tie sa uvoľnili minulý rok novelou. A žiadateľom teda môže byť vysoko kvalifikovaný cudzinec, čo znamená, že je to buď teda absolvent vysokej školy minimálne 1. stupňa, alebo v prípade ešte pracovníkov v IKT stačí, pokiaľ preukáže odborné zručnosti. Ale teda primárne, aspoň my sa stretávame teda s vysokoškolsky vzdelanými cudzincami, že si o tento typ pobytu žiadajú. Platnosť modrej karty je 5 rokov, respektíve pokiaľ úrad práce, lebo taktiež sa robí ten test trhu práce, pokiaľ úrad práce vydá tento súhlas na menej ako 5 rokov, tak je vlastne udelený, modrá karta je udelená len na ten čas, na ktorý je udelený ten súhlas úradu práce, plus teda 90 dní nad rámec tohto potvrdenia. V tomto prípade taktiež doklad preukazujúcim účel pobytu je buď ten súhlas úradu práce na obsadenie voľného pracovného miesta na účely vysoko kvalifikovaného zamestnania, alebo v prípade absolventskej vysokej školy opätovne stačí len kópia vysokoškolského diplomu a vyhlásenie zamestnávateľa, takisto ako pri prechodnom pobyte na účel zamestnania. A správny poplatok za podanie žiadosti je rovnaký ako vlastne pri prechodnom pobyte na účel zamestnania, čo je 250 €. Tuto by som ešte možno spomenula také tie základné podmienky udelenia modrej karty, čo je teda mzda,
že tam mzda musí byť vo výške 1,2 násobku priemernej mesačnej mzdy v hospodárstve Slovenskej republiky za predchádzajúci rok, čo vychádza, keď som to pozerala, momentálne tam mzda by mala byť okolo 1800 eur v hrubom. Alebo v prípade, že ide o cudzinca, ktorý absolvoval vysokoškolské štúdium v priebehu posledných 3 rokov, tak stačí, ak je tá výška priemernej mzdy vo výške priemernej mesačnej mzdy za predchádzajúci rok. Taktiež musí byť splnená podmienka tej vyššej odbornej kvalifikácie, teda primárne vysokoškolské vzdelanie a pracovný pomer na minimálne 6 mesiacov. Čo sa týka nahlásenia voľného pracovného miesta, tam je jediná taká, by som povedala, že zmena oproti prechodnému pobytu na účel zamestnania je, že to voľné pracovné miesto musí byť nahlásené aspoň 15 pracovných dní. Taktiež sú tam nejaké výnimky, kedy je potrebné len podať žiadosť bez nahlášky a to je v podstate rovnaké ako pri prechodnom pobyte na účel zamestnania, ak sa nemýlim, takže hej, tam si nemáme asi už viac čo k tomuto povedať. A ešte by som teda prešla na posledný účel prechodného pobytu, ktorým je prechodný pobyt na účel zlúčenia rodiny. O tento typ prechodného pobytu si môže požiadať rodinný príslušník cudzinca, ktorý už má udelený na Slovensku buď prechodný alebo trvalý pobyt, teda respektíve dlhodobý pobyt. A teda rodinným príslušníkom v zmysle zákona o pobyte cudzincov je teda manžel, ktorý je starší ako 18 rokov, slobodné dieťa mladšie ako 18 rokov, nezaopatrené slobodné dieťa, ktoré je síce staršie ako 18 rokov, avšak má dlhodobo nepriaznivý zdravotný stav, alebo prípadne to taktiež môže byť rodič, ktorý je odkázaný na starostlivosť svojho dieťaťa a zároveň musí ale platiť, že v krajine svojho pôvodu nepožíva náležitú podporu. Toto však ale neplatí pri prechodnom pobyte na účel štúdia, že pokiaľ by mal byť garantom študent, tak ten rodič sa k nemu nemôže zlúčiť, pretože tam sa ako keby ten zákonodarca predpokladá, že študent je sám ako keby odkázaný na niekoho iného, alebo respektíve, že ide ešte o nezaopatrenú osobu v úvodzovkách, v tom zmysle, že on nemôže byť ako keby garantom pre svojho rodiča. Prechodný pobyt na účel zlúčenia rodiny môže byť udelený maximálne na 5 rokov, respektíve je viazaný na platnosť prechodného pobytu garanta. Čo sa týka dokladu preukazujúcim účel pobytu, tak to buď býva matričný doklad, čo je teda buď rodný list, sobašný list, prípadne ak by išlo o toho rodiča, ktorý je odkázaný na starostlivosť, tak tam je potrebný lekársky posudok, ktorý vlastne stanovuje skutočnosť, že vlastne ten rodič je odkázaný na to svoje dieťa, na tú zdravotnú starostlivosť. Alebo prípadne to ešte vie byť, pokiaľ ide o dieťa, ktoré je mladšie ako 18 rokov, tak tam je aj čestné vyhlásenie, že dieťa je slobodné. Ono to možno znie tak zvláštne, ale áno, treba to preukazovať. Väčšinou stačí, čo cudzinci robia, že preukážu, že podpíšu vlastne čestné vyhlásenie. Kedy si to teda býval, keď bolo potrebné preukázať finančné zabezpečenie, že rovno doložili čestné vyhlásenie o tom, že poskytnú finančné zabezpečenie svojmu dieťaťu a že zároveň to dieťa je slobodné. Je to také zvláštne, ale podľa zákona sa toto vyžaduje. A čo sa týka ešte možno ubytovania, tam je dôležité, že ten rodinný príslušník a garant musia byť na rovnakej adrese. Tým pádom, ako sme už aj spomínali, napríklad pri prechodnom pobyte na účel štúdia, ten doklad o ubytovaní sa nepredkladá, ale v prípade, že sa k nemu zlúčuje manželka dieťa, je potrebné, aby si ten cudzinec podal žiadosť o vydanie nového dokladu, aby tam už mal vlastne v systéme oddelenia cudzineckej polície už tú presnú adresu uvedenú. Lebo v tom prípade vlastne cudzinecká polícia tú žiadosť zamietne. Čo je taká novinka od
opätovne od decembra 2024 sa vlastne zaviedla elektronizácia procesov evidencie cudzincov, čo znamená, že cudzinci si vedia podať žiadosť o obnovenie prechodného pobytu, žiadosť o vydanie dokladu, žiadosť o dlhodobý pobyt alebo trvalý pobyt na neobmedzený čas, prípadne aj pokiaľ ide o občanov únie, tak oni si môžu registrovať svoj pobyt elektronicky. Je to zaujímavý proces, robila som ho raz a mne teda osobne to trvalo 2,5 hodiny, takže neviem si predstaviť, že ako to robí cudzinec, ktorý to vidí prvýkrát a ešte neovláda slovenský jazyk, keďže je to v slovenskom jazyku. A teda ešte ja som právnička, ja som s tým ako by som to povedala, s tým systémom predtým pracovala v advokátskej kancelárii ešte ako študent, tak som si myslela, že to bude možno ovládať, ale teda mne osobne to trvalo 2,5 hodiny. Takže viem aj pochopiť častokrát tú frustráciu cudzincov, ktorým to možno tak úplne nejde hneď. A čo by som rada možno zdôraznila je, že tá žiadosť sa síce, akože podávate ju cez Slovensko.sk, ale k tomu systému, že ona sa nepodáva ako keby priamo na Slovensko.sk. Že vy, keď ide, ja viem, že to znie tak zvláštne, ale ide vlastne o to, že vy, keď pôjdete na portál priamo na Slovensko.sk a chceli by ste nájsť žiadosť o obnovenie prechodného pobytu, tak aspoň, keď som to ja naposledy pozerala, tak to na Slovensko.sk nenájdete. Že vy musíte ísť vlastne cez ten rezervačný systém, cez ktorý si bežne ako keby rezervujete termín a tam potom na boku, na ľavej lište máte pod rezervačným systémom, tam máte žiadosť o vydanie dokladu o pobyte, žiadosť o obnovenie prechodného pobytu. Na to, keď si kliknete, tak vám tam dá vlastne, že prejsť na službu a potom vás to vlastne prehodí na Slovensko.sk. Ja som tu mala aj vlastne video inštruktážne, len v tejto prezentácii nie je, ale vieme vám ho, keď tak ešte potom dodatočne poslať. Ešte možno, čo by som rada uviedla je, že na to, aby cudzinec mohol využívať vlastne toto elektronické podávanie žiadostí, i keď vlastne už taktiež aj pri rezervácii termínu cez rezervačný systém, je potrebné, aby cudzinec mal aktivovaný bezpečnostný osobný kód, ktorý sa volá BOK. A tento si vy vlastne viete aktivovať buď na oddelení cudzineckej polície počas stránkových hodín, alebo taktiež na klientskom centre, alebo prípadne aj na oddelení dokladov obvodného oddelenia policajného zboru v rámci celej Slovenskej republiky. Čo by som možno rada uviedla, je skutočnosť, že sú niektoré doklady o pobyte, ktoré bohužiaľ sa nedajú aktivovať. A to sú doklady, ktoré boli vydané pred júlom roku 2023, ktoré cudzinci bežne využívajú možno na podávanie daňových priznaní alebo na komunikáciu s inými orgánmi štátnej správy, ale na účely komunikácie s cudzineckou políciou toto bohužiaľ nefunguje. Taktiež doklady, ktoré boli vydané počas júla až decembra roku 2024, tak tie si cudzinec musí ísť aktivovať priamo na oddelenie cudzineckej polície. Ostatné doklady, ktoré boli vydané v inom časovom rámci, tak stačí, keď ide na oddelenie, do klientského centra, že nemusí ísť priamo na oddelenie cudzineckej polície. Taktiež ešte by som možno rada uviedla, že k tej žiadosti elektronickej je potrebné všetky doklady vlastne predložiť v elektronickej podobe, treba ich naskriť a podpísať kvalifikovaným elektronickým podpisom. A pokiaľ cudzinec podá tú žiadosť elektronicky, tak vlastne cudzinecká polícia už následne posiela aj oznámenie o udelení, prerušení konania už vlastne prostredníctvom Slovensko.sk. Niekedy sa stáva vlastne, že cudzinec podá tú žiadosť ešte pred expiráciou dokladu, ale počas toho konania ten doklad expiruje a chcel by možno vedieť stav svojej žiadosti a už sa nevie vlastne dostať do tej elektronickej schránky, tak vtedy je potrebné, aby vlastne išiel sa informovať na oddelenie cudzineckej polície priamo.
No, tuto sme mali mať inštruktážne video, ospravedlňujem sa, to momentálne nemáme, ale teda vieme ho dodatočne poslať. A prešli by sme teda ešte na trvalý pobyt. Čo sa týka trvalého pobytu, tak vlastne on nie je viazaný na žiaden účel a cudzinec môže vykonávať niekoľko účelov aktivít naraz. Napríklad, čo som asi aj zabudla spomenúť, je, že v prípade napríklad prechodného pobytu na účel podnikania, ak má cudzinec udelený prechodný pobyt na účel podnikania, nemôže byť zamestnaný. Zároveň, pokiaľ má udelený prechodný pobyt na účel zamestnania, nemôže podnikať. V prípade trvalého pobytu toto neplatí. Že ten cudzinec môže aj podnikať, aj byť zamestnaný, v podstate robiť, by som povedala, že hocičo v úvodzovkách. A ten trvalý pobyt je buď teda udelovaný na určitý obmedzený čas, na 5 rokov, alebo má teda neobmedzené trvanie. A taktiež platí, že cudzinci, ktorí majú udelený ten trvalý pobyt, tak v mnohom majú, ako by som to povedala, že také tie práva zhodné s občanmi Slovenskej republiky. Čo sa týka napríklad zamestnávania, tak cudzinci s trvalým pobytom sú zamestnávaní i hneď rovnako ako občania Slovenskej republiky. Nerobí sa tam test trhu práce, ako som aj povedala, môžu podnikať, môžu študovať, že jediné, čo v podstate ako keby nemôžu, je voliť v parlamentných voľbách, ale dokonca môžu voliť, ak sa nemýlim, v komunálnych voľbách, ale toto si nie som istá, ale viem, že sú určité typy volieb, pri ktorých môžu, áno, niekto v hľadisku mi prikyvuje, tak teda v komunálnych voľbách môžu teda podnikať. Čo je možno dôležité, je, že počas toho trvania trvalého pobytu je potrebné, aby cudzinec nahlásil svoju neprítomnosť, pokiaľ sa bude zdržiavať mimo územia Slovenska viac ako 180 dní. Pretože ak to cudzinec nenahlási, tak riskuje, že mu bude vlastne ten trvalý pobyt zrušený. Tam sa ako keby, ako by som to povedala, že to oznámenie, ono nie je podmienené nejakým súhlasom z cudzineckej polície, že by ten cudzinec nemohol vycestovať. On môže vycestovať, len to tej cudzineckej polícii musí oznámiť. Lebo ako náhle cudzinecká polícia zistí, že to neoznámil, tak je to dôvod na zrušenie toho trvalého pobytu. Čo sa týka trvalého pobytu, tak zákon o pobyte cudzincov rozlišuje, povedala by som, že 2 druhy trvalého pobytu. Je to teda trvalý pobyt na 5 rokov, ktorý si cudzinec po 4 rokoch môže ako keby v úvodzovkách obnoviť na trvalý pobyt na neobmedzený čas a následne potom máme dlhodobý pobyt. Čo sa týka toho trvalého pobytu na 5 rokov, respektíve na neobmedzený čas, tak toto predpokladám, že asi nebude úplne ten typ pobytu, ktorý vás zaujíma najviac, pretože toto je typ pobytu, o ktorý si žiadajú rodinní príslušníci občanov Slovenskej republiky v prípade, že primárne ide teda o manželov, prípadne ich deti. A teda po 4 rokoch, čo má cudzinec udelený trvalý pobyt na 5 rokov, tak si môže požiadať o trvalý pobyt na neobmedzený čas. Tuto je vlastne aj ten zoznam dokladov, ktorý by som možno aj preskočila, lebo máte to vlastne aj v tej prezentácii, ktorú som vám vytlačila, takže toto asi nie je potrebné, lebo nemyslím si, že je tu niekto v situácii, kedy by tento typ trvalého pobytu riešil, tak možno by sme prešli na ten, povedala by som, že možno zaujímavejší pre vás. A to je teda dlhodobý pobyt, o ktorý si žiadajú cudzinci, ktorí sa zdržiavajú na Slovensku oprávnene a nepretržite aspoň 5 rokov bezprostredne pred podaním žiadosti. Zároveň sú tu ešte 2 ďalšie situácie, kedy si cudzinci môžu žiadať o dlhodobý pobyt, ale tie bývajú veľmi zriedkavé, ale teda ide ešte o cudzincov, ktorým bol zrušený dlhodobý pobyt, napríklad kvôli tomu, že boli vycestovaní mimo územia Slovenskej republiky viac ako 12 mesiacov, alebo pre držiteľov modrej karty, tam sú také veľmi špecifické podmienky, ale nepredpokladám, že na niekoho sa vzťahujú. V prípade, že by sa na vás vzťahovali, tak kľudne sa na nás môžete obrátiť, ale teda najčastejšie si on cudzinec žiada, ak je tu aspoň teda tých 5 rokov oprávnenie nepretržite. Čo sa týka toho nepretržitého pobytu, tak doň sa zaratávajú určité typy pobytov iba v polovičnej dĺžke. To teda sa vzťahuje primárne na prechodný pobyt na účel štúdia, prípadne na prechodný pobyt na účel osobitnej činnosti v určitých špecifických situáciách.
A taktiež, čo sa týka neprítomnosti mimo územia Slovenskej republiky, tak platí pravidlo, že do nepretržitého pobytu sa započítava najviac 6 po sebe nasledujúcich mesiacov alebo 10 mesiacov, počas ktorých sa žiadateľ zdržiava mimo územia Slovenskej republiky. Čo teda znamená, že pokiaľ ide o študenta, ktorému sa zarátava, povedzme, že by tu vyštudoval 5 rokov vysokoškolské štúdium, jemu sa zarátava vlastne 2,5 roka z tohto štúdia, plus teda ešte ďalšieho 2,5 roka, povedzme, že by podnikal alebo bol zamestnaný, tak vlastne je to 7,5 roka pobytu, ktoré sa mu ako keby bude rátať do toho dlhodobého pobytu a v tomto prípade tých 10 mesiacov nesmie prekročiť počas toho 7,5 ročného obdobia. V prípade, že by sa stala situácia, že napríklad bol odcestovaný mimo územia Slovenskej republiky viac ako 10 mesiacov, povedzme, že 11 alebo 12, tak on si to ako keby, by som to povedala, že nadrába v takom zmysle, že ak teda prekročil to zdržiavanie sa o mesiac alebo o 2, tak požiada o ten dlhodobý pobyt o mesiac alebo o 2 neskôr, ako si teda vyrátal, lebo to tak funguje, no. Čo sa týka dokladov k žiadosti o dlhodobý pobyt, tak samozrejme treba predložiť platný cestovný doklad a doklad o stabilných a pravidelných zdrojoch vo výške 12-násobku životného minima, čo je teda buď pracovná zmluva, potvrdenie o zostatku na účte, v prípade, že ide o cudzinca, ktorý má udelené prechodný pobyt na účel zlúčenia rodiny, tak v tom prípade vie to finančné zabezpečenie vlastne preukázať garant jeho pobytu, čo je teda buď teda taktiež pracovná zmluva, potvrdenie zostatku na účte alebo teda potvrdenie zamestnávateľa o výške vyplácanej mzdy plus čestné vyhlásenie o tom, že poskytne vlastne rodinnému príslušníkovi finančné zabezpečenie. Ďalej je potrebné predložiť potvrdenie o zdravotnom poistení, čo je teda potvrdenie zo zdravotnej poisťovne o tom, že cudzinec je momentálne poistený, ktoré je opatrené pečípisom. V prípade, že cudzinec má udelený európsky zdravotný preukaz, európsky preukaz zdravotného poistenia, to je vlastne tá ako keby modrá karta, ktorú máme väčšinou každý, ako občania Slovenskej republiky, cudzinci ju nie vždy majú, ale pokiaľ ju teda cudzinec má, tak stačí, ak predloží tú. Taktiež takou novinkou od júla 2025 je skutočnosť, že cudzinec musí preukázať ako keby dostatočné začlenenie do slovenskej spoločnosti, čo preukazuje tým, že ovláda slovenský jazyk na úrovni aspoň A2. To sa vlastne preukazuje osvedčením o stupni zvládnutia jazyka z jazykovej školy, ktorá má oprávnenie vykonávať štátne jazykové skúšky na Slovensku. Tento zoznam jazykových škôl vlastne vedie Ministerstvo školstva a v Košiciach, ak sa nemýlim, tak je jedna na Hlavnej ulici. Môžete sa stretnúť aj s tým, že cudzinecká polícia vlastne akceptuje aj osvedčenie z inej jazykovej školy. Ako by som to povedala, tak kulantne, ten výklad vlastne toho ustanovenia je častokrát veľmi zmätočný, pretože cudzinecká polícia najskôr akceptovala osvedčenia aj z iných jazykových škôl, potom následne akceptovala iba tie, ktoré boli z jazykovej školy, ktorá má oprávnenie vykonávať štátne jazykové skúšky. Momentálne taktiež uvoľnili pravidla, kedy vlastne môže to byť osvedčenie z jazykovej školy, ktorá je v sieti škôl a školských zariadení podľa školského zákona. Ale tým, že je to také zmätočné momentálne, tak podľa mňa, ja osobne by som odporúčala ísť do tej jazykovej školy na Hlavnej, lebo tam máte tú istotu, že sa vám nestane, že vám ho príjmu, respektíve nepríjmu, že tam ho proste, respektíve takto príjmu ho vždy, že nestane sa, že by náhodou nebolo prijaté v istom čase. Zároveň ale platí, že momentálne je v
legislatívnom procese novela zákona o pobyte cudzincov, ktorá by aj toto mala trošku uvoľniť a zmeniť. Čiže hej, čo som ešte chcela s tou novelou? Aha, čo je ešte dôležité, je, že táto novela ustanovuje, že cudzinci, ktorí majú udelené dočasné útočisko, takže to dočasné útočisko by sa malo zarátavať v plnej výške. Ale tým, že ešte tá novela nebola prijatá, ešte neprešla kompletným legislatívnym procesom, tak ešte nevieme úplne na 100% povedať, že to tak naozaj bude, ale teda ráta sa s tým do budúcna. Čo sa týka ešte znalosti slovenského jazyka, tak tu nemusia preukazovať žiadatelia, ktorí sú mladší ako 14 rokov, alebo majú osvedčenie Slováka žijúceho v zahraničí, prípadne získali nižšie stredné vzdelanie na škole s vyučovacím jazykom slovenským, alebo v prípade absolventov slovenskej vysokej školy, alebo študentov, ktorí študovali aspoň respektíve cudzincov, ktorí študovali aspoň 2 školské roky na strednej škole s vyučovacím jazykom slovenským a od skončenia štúdia neuplynulo viac ako 5 rokov. Ono je to v tom zákone tak trošku zvláštne napísané, že stačí, ak študoval aspoň 2 školské roky na strednej škole s vyučovacím jazykom slovenským alebo vysokej škole študijný program v slovenskom jazyku. A teda evokuje to, že vlastne ten cudzinec nemusel ukončiť tú vysokú alebo strednú školu, ale z mojej skúsenosti som sa stretla s tým, že tá cudzinecká polícia ako keby ráta s tým, že cudzinec ukončil to vzdelanie, tak len, že pokiaľ by sa vám náhodou stalo, že by vám cudzinecká polícia neakceptovala ten doklad na základe toho, že ste neukončili to vzdelanie, tak je to kvôli tomu, že cudzinecká polícia ráta s tým, že ho ten cudzinec vlastne ukončí. Taktiež ešte, čo sa týka žiadosti o dlhodobý pobyt, tak čo sa týka dokladu o ubytovaní, tak ten momentálne nie je potrebné predkladať, čo by sa taktiež malo tou novelou zmeniť. A čo sa týka ešte situácie, že by cudzinec zmenil vlastne adresu pobytu, tak v tom prípade odporúčame, aby ten doklad o ubytovaní predložil, pretože ak ho cudzinec nepredloží, tak tá adresa, ktorú mal predtým na prechodnom pobyte, tak sa mu ako keby pretaví taktiež na ten doklad o dlhodobom pobyte, ale tým, že by to nebola informácia, ktorá zodpoveda skutočnosti, tak by si aj tak musel požiadať o vydanie nového dokladu, čiže zbytočne by si iba, by som povedala, že zduplikoval a musel by ísť znovu aj tak na cudzineckú políciu. Čo sa týka správneho poplatku za podanie žiadosti, to je 250 €, taktiež sa platí aj za vydanie dokladu a jeho doručenie. Čo sa týka takých nejakých práv a povinností po udelení pobytu, tak tie najdôležitejšie by som tu rada spomenula, a to je teda v prípade, že ide o cudzinca, ktorému bol udelený prechodný pobyt alebo teda trvalý pobyt v zahraničí cez zastupiteľský úrad, tak má povinnosť pricestovať na územie Slovenskej republiky do 180 dní od udelenia tohto pobytu. Taktiež, ako náhle vstúpi na územie Slovenskej republiky, tak má povinnosť hlásiť cudzineckej polície začiatok svojho pobytu do 3 pracovných dní, odkedy vstúpil na územie Slovenskej republiky. Taktiež musí cudzinec predložiť cudzineckej polícii doklad, respektíve taký lekársky posudok, ktorý potvrdzuje, že netrpí chorobou ohrozujúcou verejné zdravie. A tento lekársky posudok musí doručiť do 30 dní od prevzatia dokladu o pobyte. Čo znamená, že to nie je od momentu, kedy mu bol udelený pobyt, ale odkedy si on prevzal tú kartu pobytovú. Čo sa týka Košíc, tak tu sú vlastne 2 špecializované pracoviská a vlastne tento zoznam pracovísk viete nájsť aj na web stránke Ministerstva vnútra, pretože to nemôže byť od všeobecného lekára, ale musí to byť špecializované pracovisko, ktoré vlastne je v zozname vlastne tých špecializovaných pracovisk. Tento lekársky posudok je veľmi dôležité predložiť, pretože jeho nepredloženie zakladá dôvod na zrušenie pobytu a cudzinecká polícia to vlastne kontroluje. Či už nie napríklad pri udelení, ale napríklad pri obnovení pobytu vie cudzinecká polícia zistiť, že cudzinec ten lekársky posudok nepredložil a teda býva to niekedy aj dôvod na neobnovenie prechodného pobytu.
Taktiež, ak by sa stalo, že cudzinec to nepredloží do 30 dní, stále je potrebné to predložiť čím skôr. A taktiež by sme odporúčali si vlastne vyhotoviť kópiu tohto lekárskeho posudku pre prípad potreby do budúcna. Taktiež je potrebné, aby cudzinec uzatvoril zdravotné poistenie najneskôr do 3 pracovných dní od prevzania dokladu o pobyte. A čo sa týka ešte prechodného pobytu na účel zlúčenia rodiny, je potrebné, aby cudzinec, ktorý má udelený prechodný pobyt na účel zlúčenia rodiny, aj predložil cudzineckej polícii potvrdenie o zdravotnom poistení do 30 dní od prevzatia dokladu o pobyte. A taktiež je potrebné, aby cudzinec, ktorý má udelený pobyt, sa zdržiaval v Slovenskej republike viac ako polovicu času udeleného prechodného pobytu v kalendárnom roku. Tu existuje len jedna jediná výnimka a to je napríklad mobilita buď študentov alebo výskumníkov, lebo vtedy sa toto pravidlo neuplatňuje. Taktiež má cudzinec oznamovacie povinnosti a do 5 pracovných dní musí cudzineckej polícii nahlásiť vlastne zmenu mena, priezviska, zmenu osobného stavu, taktiež výmenu cestovného pasu, zmenu štátnej príslušnosti a zmenu adresy. Pri zmene adresy je potom dôležité aj vlastne požiadať si o vydanie dokladu o pobyte. Ale nielen adresy, ale taktiež aj pri zmene mena alebo štátnej príslušnosti, pretože tie údaje, ktoré sú uvedené v doklade o pobyte, už nezodpovedajú skutočnosti. A vlastne podľa zákona cudzinec si musí požiadať o vydanie nového dokladu o pobyte najneskôr 30 dní pred expiráciou toho vlastne dokladu, ktorý potrebuje vymeniť. A čo sa týka ešte zmeny účelu pobytu, tak od júla je možné pri cudzincoch, ktorí majú udelený prechodný pobyt na účel štúdia, si požiadať o zmenu účelu pobytu iba v prípade, že už úspešne absolvoval vysokoškolské štúdium na Slovensku, respektíve preukáže, že má ukončené vysokoškolské vzdelanie z inej krajiny. A to je vlastne, áno, to som chcela povedať. Áno, stretla som sa s tým, že niekedy cudzinecká polícia nechcela ako keby prijať žiadosť o zmenu účelu pobytu napríklad zo štúdia na zamestnanie kvôli tomu, že cudzinec mal vlastne vysokoškolské vzdelanie zo zahraničia, ale týmto sa netreba nechať odradiť, pretože podľa zákona o pobyte cudzincov aj tento cudzinec, ktorý má ukončené vysokoškolské vzdelanie v zahraničí, tak si môže o tú zmenu účelu pobytu požiadať, takže netreba sa tým nechať odradiť. To je vlastne koniec prezentácie. Ďakujem vám za pozornosť, dúfam, že som vás úplne neunudila. A toto sú taktiež naše kontaktné údaje, viete nás kontaktovať buď prostredníctvom e-mailu alebo telefónu, prípadne môžete prísť aj osobne v pondelok až piatok medzi 7:30 až 15:30 a teda v Košiciach sídlime pri oddelení cudzineckej polície na triede SNP a teda ďakujem vám za pozornosť. Veľká vďaka, myslím, že to bolo vyčerpávajúce asi pre obe strany, ale pre vás, Nikol, určite najviac. Ja by som sa na Romana obratila. Máš niečo na doplnenie? Poď. Vás poprosím, keďže nás tlačí čas a o 19:00 musíme odísť odtiaľto. Ak máte otázku, tak sa pripravte na ňu, aby sme ju mohli položiť. A teraz Roman. Máš veľa poznámok. Ale škaredo píšem. Čiže v podstate ja si to takto naprelistujem. Ja som si tam robil poznámky, poctivo. Nie, stôl mi netreba držať. OK, to bude v otázkach. Čo sa týka vlastne toho podnikania, že nemôže podnikať, kým nemá udelený prechodný pobyt, to sa týka len tých, ktorí žiadali o prechodný pobyt na účel podnikania, lebo sú skupiny cudzincov, ktoré môžu podnikať napriek tomu, že nemajú udelený prechodný pobyt na účel podnikania. Študenti môžu podnikať a rodinní príslušníci pri zlúčení rodiny. Na doplnenie, prechodný pobyt na účel štúdia môžu získať aj študenti stredných škôl. Proste z prezentácie to tak vyznelo, ako keby len vysoké školy boli spomenuté, ale v pohode.
Elektronické podávanie žiadosti. No, na Slovensku SK je žiadosť o obnovenie pobytu. Je, ale to je jediná, ktorá tam je. Tie ostatné sú ozaj cez rezervačný systém. Robil som to predvčerom. Už to netrvá 2,5 hodiny. Ako je to kratšie. Najviac, alebo najdlhší čas, čo trvá, je skenovanie napríklad celého cestovného pasu. Áno, na to človek potrebuje mať sekretárku, ktorá to skenuje a zatiaľ môžem robiť niečo iné. Ešte čo mi teda napadlo pri tej obnove prechodného pobytu, ak to podávate elektronicky, tam je potrebné naskenovať celý cestovný pas. Pri žiadosti o vydanie dokladu o pobyte stačí biodátová strana, ale pri obnove treba celý cestovný pas naskenovať. Ak ho nenaskenujete, tak cudzinecká polícia tú žiadosť zamietne. Áno. Nestačí mať aktivovaný bokkód. Treba mať aj certifikáty podpisové, pretože tak, ako ste povedali, musia byť vlastne tie prílohy elektronicky podpísané. Čiže jednoducho nie len bokkód, ale aj certifikáty. Ak by som len rada doplnila, máte samozrejme pravdu, ale čo sa týka tých certifikátov, tak tie si vie už cudzinec primárne aktivovať sám, pokiaľ už má aktivovaný bok a vlastne viete si stiahnuť aplikáciu EID a tá vás krásne aj navedie na aktiváciu tých certifikátov. Toto neplatí ale v prípade tých dokladov, ktoré boli vydané od júla do decembra 2024. Aha, dobre. Tak sme sa krásne doplnili. Ďakujem za doplnenie. Super, jak sa dobre zladili však. Dobre, v tejto chvíli by som veľmi rada poďakovala teda obidvom a ukončujeme oficiálne stream. Ja počkám, už je ukončený výborne. A teraz je priestor na otázky. Tieto otázky budú tiež nahrávané, čiže tiež potrebujeme mikrofón, aby sme ich následne vedeli zostrihať a pridať k streamu. A teraz máte príležitosť veľmi krátku na otázky, ktoré vám napadli počas prezentácie. Дякуємо за презентацію. Otázka je nasledujúca. Keď ja chcem podávať na той тривалий pobyt po 5 rokov, ako oni to ratajú? Iba odchádzala, keď bol COVID, študovala, odchádzala nadlho. Potom mala ešte tie 9 mesiacov, ktoré dávajú po štúdiumu, a potom už od 23 roku mala už звикну праці. Але теж odchádzala veľa tam na jeden deň. Ako oni to poratajú, koľko ja som bola, 5 rokov alebo nie 5 rokov? Vlastne cudzinecká polícia ráta túto neprítomnosť ručne na základe vstupných výstupných pečiatok vo vašom pase. Neviem, že... Áno, oni v podstate tie vstupné, výstupné pečiatky z toho vášho pasu odrátajú, ktorý predložíte. Čiže asi len tak by som to možno uzavrela. To rátanie tých dní je niekedy boj. Je to niekedy tvrdý boj, ale treba rátať s tým, že okrem tých vstupných a výstupných pečiatok cudzinecká polícia na Slovensku má aj prístup k systémom, ktoré sú na hraniciach, čiže si vedia dobre odkontrolovať to, ako ste prekračovali slovenskú a ukrajinskú hranicu. S ostatnými hranicami, ak ide veľmi do toho, tak si to tiež vedia vyžiadať. Hej? Áno, ale teda to pravidlo je tých 300 dní. Že pokiaľ ste nad rámec tých 300 dní boli mimo územia Slovenskej republiky, tak cudzinecká polícia tú žiadosť zamietne. Ale kľudne sa potom môžete prísť aj osobne, to môžeme ešte skonzultovať. Neviem, či má ešte niekto nejakú otázku? Áno, ešte jedna. Dobrý večer. Keď bol som na Slovensku 3 roky, tento doklad o bezúhonnosti, či potrebujem určite? Čítal som, že tak na cudzineckej polícii vždy oni potrebujú tento doklad. Bol som tu, nebol som tu, potrebujú. Z praktického hľadiska sa ja s tým stretávam, že ľudia prídu a chcú, aby sa im urobil preklad rodného listu, aby si mohli vybaviť výpis registra trestov slovenský, ale slovenský výpis registra trestov na cudzineckú políciu podávať nemusíte. Opäť má cudzinecká polícia prístup, vedia si zistiť, či ste alebo nie ste súdne trestaní na Slovensku. Čiže slovenský výpis registra trestov nemusí byť.
A teda ešte ani ten výpis z ostatných európskych štátov, lebo cudzinecká polícia si vie vyžiadať ten odpis generálnej prokuratúry, takže hej, len v prípade Maďarska, Nemecka väčšinou žiada ten výpis registrácie, lebo tá generálna prokuratúra nemecká, maďarská väčšinou s nimi nekomunikuje. Ďakujeme pekne. Posledná možnosť položiť priamo otázku. Áno, Olek? Ja mám trošku viac otázok, ale budem sa snažiť rýchlo. Prvá je, či platí teraz ten pobyt na hľadanie práce po skončení vysokej školy. Či dá sa získať ten pobyt. Hej, na 9 mesiacov. A pritom treba priložiť iba diplom. Na toto zabudnem. Áno, čo sa týka hľadania teda toho prechodného pobytu na 9 mesiacov, tak teda ten úradne overená kopia diplomu sa dokladá, pokiaľ ste ju nedoložili už ako úspešný absolvent. A taktiež by som možno rada uviedla, že tým, že ide o obnovu prechodného pobytu na účel štúdia na 9 mesiacov, tak to môžete vlastne iba bezprostredne po tom, čo ste absolventom Slovenskej vysokej školy, lebo už sme sa stretli aj s tým, že to cudzinci chceli, že keď mali nejaký iný typ pobytu a že potom si znovu oni chceli požiadať, vtedy sa to proste nedá. Ešte doklad o ubytovaní. A pri tom pobyte na účel hľadania si zamestnania stále sa to ráta ako polovičná doba. Ďakujem. A ešte by som možno rada uviedla, že pri absolventoch Slovenskej vysokej školy, že oni môžu začať pracovať ešte predtým, než si už vlastne s tým prechodným pobytom na účel štúdia, že tam stačí len, ak zamestnávateľ nahlási na úrad práce, že ide o absolventa Slovenskej vysokej školy. Dobre. Potom ďalšia otázka. Keď človek tu bol, povedzme, 3-4 roky po štúdiu, a potom odišiel kvôli práci do Česka, mal tam 1 rok pobytu v Českej republike a potom sa vrátil zase a zase mal nejakých 2-3 roky, tak či vie potom získať trvalý pobyt už, nie? Tým, že musí ísť o nepretržitý pobyt a nemôže byť prerušený, tak v tomto prípade nie. Aha. Ďakujem za pripomenutie, na to som to zabudla dať do prezentácie, ale teda stále ešte momentálne platí krízová situácia v súvislosti s vojnou na Ukrajine, keď sa vlastne všetky prechodné, trvalé, tolerované pobyty automaticky predĺžujú až do 2 mesiacov od ukončenia krízovej situácie, ktorá stále trvá a nie sú žiadne indikácie, že by mala skončiť. Čiže to znamená, že ak by vám, ja neviem, zajtra, pozajtra mal po správnosti expirovať váš pobyt, tak ten pobyt je stále platný, len tá kartička už bude expirovaná, ale toto pravidlo platí iba na území Slovenskej republiky, to znamená, že pokiaľ by ste chceli vycestovať, tak by sme to neodporúčali, lebo iné krajiny môžu vnímať váš pobyt ako neoprávnený. Platí, pokiaľ ide teda o cudzincov, ktorí majú bezvízový styk, tak oni vlastne si môžu ako keby uplatňovať bezvízový styk v tej zahraničnej, v tej inej krajine, ale musí ten cudzinec mať stále so sebou tú expirovanú kartu a musí to byť do tých 90 dní od expirácie tej karty, kde vlastne on vysvetlí, že si uplatňuje bezvízový styk. My sa ešte stretli s takou situáciou, že študent, ktorý počas 3 mesiacov nedostal dočasné točisko, lebo nemohol nájsť termín, vlastne po tých 3 mesiacoch prišiel na políciu a mu bolo vystavené vyhostenie a potom ten proces sa zastavili a povedali, že treba zase ísť vybaviť kartičku dočasné točisko a potom zase ísť prerábať na študentský pobyt. Čiže ak som to správne pochopila, prišiel študent z Ukrajiny, ktorý ale nemal žiaden typ pobytu, nemal pobyt. A chcel si požiadať o dočasné útočisko, snažil sa získať termín a
To je v poriadku, pretože pri dočasnom útočisku tam nie je zákonná podmienka, že cudzinec sa tu musí zdržiavať oprávnenie, čo znamená, že ak je tu aj nad rámec tých 90 dní bezvízového styku, o dočasné útočisko si môže požiadať. Toto platí len pri prechodných pobytoch, pri žiadosti o prechodný pobyt, ale nie pri dočasnom útočisku. Tomuto úplne nerozumiem. Ja vysvetlím otázku. Tí študenti prišli podať žiadosť o udelenie prechodného pobytu a zdržiavali sa to dlhšie ako 90 dní. Vtedy automaticky oni sa to zdržiavajú neoprávnene a tým pádom cudzinecká polícia môže začať správne konanie o administratívnom vyhostení a zvyčajne ho začne, spíše zápisnicu a vzhľadom k tomu, čo sa deje na Ukrajine, ak je to správne napísané a dobre napísané, tak jednoducho to zastavia kvôli tomu, že nemôže byť vyhostený na Ukrajinu. Ale zase stretol som sa v praxi aj s tým, že aj povedala, že ona sa chce vrátiť, hej. No, hej. Čiže áno, majú na to oprávnenie. Je to také špecifikum asi košickej cudzineckej polície z také mojej praxe. Viem, že v Michalovciach na to veľmi nepozerajú, ale deje sa to. Áno, v prípade, že ide o prechodný pobyt, tak vtedy je potrebné podať tú žiadosť počas toho bezvízového styku. A ak zladený, ukecaný. A ak nemá, tak vtedy ozaj podať na dočasné útočisko, získať doklad o dočasnom útočisku a potom už podať. My tu ešte máme aj takú tabuľku, že rozdiel medzi prechodným pobytom na účel štúdia a dočasnom útočisku, lebo pri študentoch to dočasné útočisko je výhodnejšie z dôvodu, že majú zdravotné poistenie, čo by som možno rada ešte uviedla. Áno, s tým sme sa tiež stretli, že vlastne študenti musia mať komerčné zdravotné poistenie, ale to už je iná téma. Ja vám veľmi pekne ďakujem obidvom aj vám za aktívnu účasť. Verím, že tento workshop bol pre vás prínosný a tešíme sa na ďalší opäť o mesiac. Určite sledujte sociálne siete alebo web stránku Biznis Košice alebo Centrum podpory cudzincov a dozviete sa, kedy budú ďalšie workshopy a na aké témy. A ja by som teraz poprosila o potlesk pre Nikol aj pre Romana.